Všeobecné pokyny pri písomných maturitách upozorňujú maturantov, že mobilné telefóny musia mať počas testov a slohových prác vypnuté a nesmú ich používať. Napriek tomu si žiaci vo viacerých školách pomáhajú mobilmi aj naďalej. Riaditelia škôl síce tvrdia, že dozor v maturitných triedách mobily od žiakov vyzbiera a uloží ich na spoločné miesto, alebo ich žiaci majú vypnuté v taškách. No nie je tomu tak vždy a všade. Tohtoročné písomné maturity ukázali, že maturanti majú pri sebe viac mobilov. Kým jeden odovzdajú, druhý majú ukrytý. Len tak sa totiž mohlo stať, že počas prvých 30 minút od zverejnenia maturitných slohových tém z anglického a nemeckého jazyka zaznamenal najväčší študentský portál zones.sk nasledovné vyhľadávacie dopity z mobilných zariadení. Mein Traumberuf 1046 vyhľadávaní, My Dream Job 838 vyhľadávaní, Moja vysnívaná práca 806 vyhľadávaní. Tieto výrazy sa presne zhodujú s témami maturitných slohov. Informácie pre SME poskytol zakladateľ študentského portálu Luboš Demovič.